To je úplne paráda, tak tu nič nechýba. Je tu všetko. Je tu všetko, no. Je tu všetko, čo si viete predstaviť, len teda hovorím. Zo začiatku to bude kus roboty, kým si to zabývate. Kým Tak to toto, určite, hej, toto no. všetko vyčistíte Spravíte a poriadok, upracujete. vyčistí to. Není to ako na jeden víkend. Tak to je najmenej. Presne, ne? Keby sa nám to počas tohto roka podarilo upratať a zabývať, bolo by to super. Tak vám poviem. A môžete si tu robiť, čo chcete. Budete zabývať. Tieto rúry si zoberiem to lešenie, lebo budem malovať podhľady na tierach. To by mohol dať. Venka, tu máme garáž, ak